Vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Dovolte mi, aby som v úvode privítal tajomníka oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Poprade, pána Jana Pavlovčína, predsedu základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov vo Vernári, magistra Milana Petrigača, predsedu historicko-dokumentačnej komisie pri oblastnom výbore Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Poprade, Marcela Maniaka, známeho doktora Dušana Petrigača. Stretávame sa tu v predvečer 79. výročia od vypuknutia Slovenského národného povstania. Pokojný a mierový život vtedajšieho Československa narušili 30. roky, kedy prichádzajú do popredia dve ideológie. Ideológia fašizmu, prezentovaná v Taliansku Benitom Mussolinim, a ideológia nacizmu, ktorú predstavoval v Nemecku Adolf Hitler. 1. septembra 1939 Nemecko napadlo Poľsko a vypukla tak druhá svetová vojna. Žiaľ, aj niektorí slovenskí vojaci museli asistovať pri napadnutí Poľska nemeckými vojakmi a videli tak ich besnenie a neľudské správanie nielen k zajatcom, ale aj k civilnému obyvateľstvu, a tak aj na Slovensku sa našli ľudia, ktorí nesúhlasili s ideálmi nacizmu. V roku 1942 začali na území Slovenska vznikať prvé partizánske brigády. V roku 1944 vznikla povstalecká ilegálna Slovenská národná rada a tá poverila plukovníka Jána Goliana, aby zorganizoval SNP. 29. augusta 1944 tak vydal rozkaz, v ktorom bola šifrovaná správa: Začnite s vysťahovaním. A to bol začiatok Slovenského národného povstania. Naša obec sa stala partizánskou už 20. augusta 1944, keď k nám z okolitých hôr prišlo prvých 18 partizánov a štáb sa usadil v miestnej základnej škole. Prvé boje v okolí Vernára sa odohrali v priebehu septembra, kde najprv obec obsadili Nemci, neskôr sa povstalcom podarilo späť ovládnuť Vernár. V obci bola vyhlásená mobilizácia všetkých vojakov 40-ročných a mladších. Do povstaleckej armády narukovalo 85 mužov a jedna žena. Povstalecká obec Vernár bola za hrdinstvo preukázané v Slovenskom národnom povstaní vyznamenaná radom Červenej hviezdy, Dukelskej pamätnej medaily a nesie názov Obec partizánskej brigády Klement Gottwald. Na záver môjho príhovoru mi dovolte, aby som poďakoval najmä vám, rodičom a starým rodičom, ktorí ste prišli so svojimi deťmi. Treba im neustále pripomínať, čo znamenalo Slovenské národné povstanie a čo boli hrôzy druhej svetovej vojny. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli zdať hold padlým vojakom, vďaka ktorým žijeme život v miery a nepoznáme strasti a bolesti vojny, ktorá je momentálne tak blízko. Hrdinom SNP patrí naša vďaka. Ďakujem. Odovzdám ešte slovo pánovi Pavlovčovi, nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán starosta, vážení občania obce, partizánskej obce Vernár. Vašou prítomnosťou z celého srdca hovoríte o tom, že história sa nedá prekrúcať. Za malú chvíľu vojdeme do miestnosti, kde v dokumentoch hovoríme, že nezabúdame. A to je to podstatné, pretože história sa nedá prekrúcať a na históriu nemôžeme zabudnúť, pretože nemohli by sme hovoriť a vidieť, čo bude v budúcnosti. Preto mi pri tejto príležitosti dovolte poďakovať obci Vernár a pánu starostovi, Milanovi Petrigačovi, ale aj Marcelovi Maniakovi, že vynaložili všetko úsilie preto, aby ste mohli dneska vidieť na dokumentoch, že skutočne partizánska obec a vy všetci, aj teda mládež, skutočne hovorí o tom, že nechceme zabudnúť na to, čo bez veľkých slov, ale veľmi opravdivo a veľmi tvorivo urobili, aby potlačili tú krutosť, ktorá v tomto období vládla. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Zámerne sme vlastne na začiatok zvolili toto miesto, pretože stojíme pred vstupom do budovy obecného úradu, kde sme zriadili obnovenú pamätnú izbu Slovenského národného povstania. Za myšlienkou obnoviť pamätnú izbu Slovenského národného povstania stojí predseda základnej organizácie, pán Milan Petrigač, spolu s mojím synom Ondrejom, ktorí za mnou na začiatku roka prišli a oslovili ma, či niečo také nevieme zrealizovať. Vzhľadom na to, že pozostatky izby revolučných tradícií v našej škole boli značne poškodené,
Pustili sme sa do ich záchrany. Našli sme priestor v budove obecného úradu, ktorý sme vďaka poslancom obecného zastupiteľstva odsúhlasili na zriadenie pamätnej izby SNP a postupnou úpravou priestoru sme ho dotvorili do stavu, aký o chvíľu uvidíte. Dielo je spoločným výtvorom členov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov vo Vernári spolu s obcom Vernár a miestnymi dobrovoľníkmi. Poprosím teraz možno pána Pavlovčina a Milana, aby odhalili našu pamätnú tabuľu a mohli by sme vojsť do izby. Slávnostnému prestrihnutiu vlastne pásky, ktorú otvoríme symbolicky našu pamätnú izbu. Nech sa darí. To je ešte jedno. Hej, strihaj. Ja si doberiem. Ďakujem. Vítam pri otvorení torza, ktoré sa našlo v základnej škole. Sa nám podarilo poskladať všetko tak, ako to uvidíte tu. To je všetko, čo nám zatiaľ sa podarilo zohnať. Chýba nám tu ešte jedna tabuľa, ktorá bola v základnej škole. Toto bude doplnené, za to sa ospravedlňujem, ale bohužiaľ nestihlo sa to časovo. Som veľmi rád, že som sa mohol ako predseda historicko-dokumentačnej komisie pri oblastnom výbore SZPD v Poprade podieľať na zriadení novej pamätnej izby vo Vernári. Táto izba bude slúžiť nielen vám, domácim, ktorí máte históriu svojej povstaleckej obce dopodrobná zmapovanú, viete o tom všetko, ale najmä turistom a návštevníkom Vernára. Tak nech splňa svoj účel. Ďakujem pekne. A ešte jedna vec, Marcel. Vernárci si to zaslúžite a znovu zopakujem, nezabudate. Z 57 obcí a miest o Popradu a Kežmarok ste jediná obec, ktorá má zriadenú takúto izbu. Ďakujeme vám.
Vážení hostia, ktorí ste sa dostali až sem, teda na toto tu stanovisko. Nachádzame sa v lokalite Hronkova, kde sa pred pár rokmi podarilo obnoviť partizánsky bunker, ktorých bolo v okolí Vernára viacero. Tohto roku sme z Ministerstva obrany Slovenskej republiky získali dotáciu na jeho dobudovanie, obnovu a revitalizáciu okolia s preznačením trasy a doplnili sme informačné panely s tematikou poskytujúcou informácie o partizánskych bunkroch počas Slovenského národného povstania v okolí obce. Z tohto miesta by som chcel naozaj poďakovať miestnemu majstrovi Marekovi Škvarkovi, ktorý je tu medzi nami, ktorý spolu so svojou partiou toto dielo zrealizoval. Taktiež chcem poďakovať Vladovi Michalkovi za pomoc pri návrhu a výrobe informačných panelov, ktoré uvidíme tu za mnou, a všetkým, ktorí sa aj nepatrenou mierou podieľali na tomto diele. Verím, že sme obnovou partizánskeho bunkra opäť viac atraktívnili túto lokalitu a spolu s vernárskou vyhliadkou, ktorá je tu poblíž, sme zatraktívnili túto lokalitu vlastne pre turistov, ako aj pre domácich a strávili tu voľné chvíle. Chcel by som teraz požiadať predsedu SZPB Milana Petrigača a Mareka Škvarku, aby nám odhalili túto prvý informačný panel. No. Takže. To nie bojovca, nie. Takže. Týmto považujeme lokalitu Partizánskej bunker za otvorenú. Nech sa páči, môžeme sa prejsť až hore, je tam vlastne zrekonštruovaný celý zákop teda.